sú tak ďaleko od nás. Ale ja, ako by som bola ku nim čoraz bližšie. Tak ma fascinujú. Až mám pocit, že ma pohltia. Ako sa bude tváriť. Neviem, úplne neviem, ako zareaguje. No konečne, hvezdárka. Ahoj. Ešte si bledá. Nespala si? To sa celú noc pozerala v hviezdy, že? No dokedy si bola hore? Spala som. No, tak čo máte nové? No. Asi nám to neuveríš, ale... Sme tehotné. Obidve? A kto je otec? Milan či Fero? Aha, práva. Nie, akože to vážne? Hej, naozaj. Si v pohode? Nie, som, jasné, super. Teším sa veľmi. Skvelá správa, gratulujem vám, ste super. Fakt. Super. Nechceš nám prosím ti povedať, čo sa deje? Nie. Víš, čo si myslím? Že nám závidíš naše normálne životy. Už 2 mesiace si tu žiješ sama. Obnosené handry nosíš a žiješ si iba v tých svojich hviezdach. Povedz ma, aký máš problém? Môj problém je moja stratená kamarátka. Paula, ľudia majú aj iné problémy, ako sa starať o svoje dieťa a svoju budúcnosť. Vypadni! Čo to má znamenať? Čo má znamenať? Paula? Vypadni! Kaja, čo A to vypadnite! bolo? Vypadni ti hovorím! Vypadni! Aj ty! Aj. Vypadni! Nie, Kaji! Vypadni! Ja by som aj ostala, keby som neodišla. Život. Krásna cesta, ktorá sa rodí ako najväčšie šťastie. A smrť? Cesta po živote, ktorú musíme prijať. Prijať ju s láskou a pokorou je najväčší vrchol života.